Situácia je takáto. Ráno stanem. Mám strašnú chuť na cereálie čokoládové. Úplne sa teší na ne. Prídem do špajze a cereálie nikde. Dobré ránko. Už som prekusol aféru s cereáliami. Cereálie nie sú. Je asi 2 hodiny pred obedom. Dneska má sesternica narodeniny, takže ju idem pozrieť. Včera som jej bol kúpiť dáček. Ukážem vám čo. Dostane starostlivosť o telo. Hej. Dostane ultimátne dánske cookies. Dostane niečo zdravé. Čo to je? Niečo to je. Ale je to zdravé. Potom dostane ponožky. Dostane jasminový čaj. A dostane sladké cukríky, ktoré som v živote nevidel a už sa teším, jak mám im ponuky. A celé to bude zabalené v ultimátnej hipsterskej taštičke. Obednejší update. Robil som si také lázane. Tieto. No, tak ja som už videl všeličo nabalené, ale toto nevyzerá dvakrát dobre. A boli strašne nechutné. Neviem, čo to dneska je s tými jedlami, ale ani raňajky, ktoré som vlastne ani nemal. Tie lazane boli strašné. Dal som si potom syr a idem za sesternicou. Takže Adam mi niečo dá. Dneska za slušňáka. Žiadna trigovička. Proste sačko a hipsterská taštička. Vinka, všetko najlepšie. Poď. Práve som vstala. Koseho máš doma? Mačka je doma a aj Veronička nás prišla pozrieť. Ale nie. Čaus. Ahojte. A pôjdem na 50. Normálne, ja pôjdem cez Apollo, tak môžem ťa na Apollo vyhodiť. Môžete? Alebo nemusím ísť. To budú 3, tak nemusím ísť ani oné, môžem ísť rovno okolo Eurovej a po nábreží. To je ťa pred malou scénou vyhodím. A chce sa ti? Veď poďme tady, nechce sa mi ísť do školy, no ale musím. Dobre, a kedy ideme? O 3. Lebo 14:50 mi začína hodina, tak musím o 3 vyraziť, aby som tam sa na chvíľu mal. Aha. Prezenčku máte na konci? Asi, hej. Neviem. Alebo... Si nepamätám, minulé som tam nemal. Nie sú ti malé? Nie. No, tak som povedal, že asi viac než 41 nemáš, že? Pomalu. To je krásne. Porovnal si si 39, 40. Koľko ty sú? 40, teda 38 a 40, no ukáž sa. Krása. Pekne. A čaj sa ti páči? Hovorím, že to je asi prvý prvé narodeniny, kedy dostala čaj. Áno. Ale toto sa mi páči najviac. Dobre, áno, hej. Neidentifikovateľný predmet, tu máme jeden. 95% zeleného čaju, 3% príchuť jazmínu. Jazmínový čaj. Čo to je? To sú tie oné, čo? No to je tá zdravá To je vec. to zdravé? Ideme to Ale vyskúšať. nie. Ty chceš, no To je isto. že to druhé. Jak sa tvári. A je to na priamu konzumáciu? Čo ja viem, nepíše to tam. Čakala, je to sušené, musí to byť. Musí dať. Ale veď bude zdravá, musíš. No, skúška odvahy. No poď, challenge. A to je zdravé? No, ukáž, daj. No to je slané. Bohačové, to je dobré, to je jak pistácia. No, možno to je pistácia. Sojová. Tak čo to je? Sojové boli či pistácia? Dobre je to. Akože Takú správu. po anglicky sú to teda dried edamame, to neviem prečítať, beans. A po dánsky je to Torrede edamame bønner. Takže nastupná tetaška, hej, mohla mať tak 50, medzi 50 a 60, neviem presne, lebo
skrátka, celý čas, ako vstúpila do toho výťahu, tak to bolo asi o tom, že ona ani nevstúpila, ona vskočila dnu s tým psom na rukách. Vydrž moje, viem, že ťa to bolí. Išla od veterinára, ne? Že ja som si myslela, že má, ja neviem, 2 psov, vieš, jedného obrovského bulldoga alebo čo, a hryzol mu do krku. No, skrátka hocičo, také normálne, logické. No, vydrž mu, viem, že ťa to bolí. A iba sa tak nahla s tým psom, chudák pes skoro jej spadol z rúk. Stlačila to tlačítko, vieš, na zatváranie dverí vo výťahu. A jak sme vychádzali von z výťahu, tak ona vytrílila von. Ani neviem, ako si otvorila dvere, že veď na ten pípač. Je to ani neviem, kedy stihla chytiť ten pípač. A ja som rovno za ňou vychádzala, takže som si všimla tú scénu vonka, vieš, že položila ho na prvú trávu a že joj, ty si vydržal ty, môj malý, dobrá, že stále ťa to bolí. Takže ja neviem, či myslela mechúr, alebo čo? Asi áno. No, ak mám pravdu povedať, tak som bol práve na záchode, keď som dostal telefonát tohto týždňa, že moje okuliare sú hotové, takže ahoj, starý Ondrík. Prichádza nový Ondrík. Dobre, ne? Či? Musím sa na seba zvyknúť, ale není to najhoršie. Akokoľvek sa snažím, vždy skončím v posteli. Dobre, deti, toto bude koniec vlogu. By som mohol mať jednu prosbu, tak tam dole je také tlačítko, že subscribe, alebo prihlásiť sa na odber, tak keby sa dalo stračiť, bol by som veľmi, veľmi rád. Ďakujem a dobrú noc.